I can't go back to you, my friend. Don't even ask, don't play pretend. Volám sa Katarína a som onkologická pacientka v remisii. V týchto dňoch budem mať ročné výročie po stanovení diagnózy. Zároveň budem oslavovať 37. narodeniny a som pár dní po kontrole, kde mi oznámili, že som zdravá, že som naďalej v remisii. Myslím si, že všetko zlé je na niečo dobré, aj v tomto prípade, a práve táto skúsenosť si myslím, že mi dodala trošku väčšiu ľahkosť do života, paradoxne, že ma naučila, že nemusí byť všetko 100% a že teda to zdravie je prvoradé a všetko ostatné príde potom. Pred stanovením diagnózy som bola veľký perfekcionista a puntička. Predtým som si neuvedomovala, koľko stresu to vo mne vyvoláva. A aj keď som si to chvíľami uvedomila, tak som s tým nedokázala tak bojovať. Kdežto dnes si to uvedomím v oveľa viacej situáciách, že na seba príliš tlačím. Toto je taký najväčší rozdiel v tom, aká som bola pred stanovením diagnózy a aká som už dnes po liečbe. Zdravím ľuďom, ktorí ešte nebojujú s takýmto problémom, verím, že nikdy ani nebudú musieť s nimi bojovať. By som odporúčala, aby dbali na tú prevenciu ešte teraz. Urobili všetko preto, aby boli zdraví a ostali zdraví a aby si potom nemuseli vyčítať, že mohol som preto niečo urobiť ešte predtým, ako sa naozaj niečo stane. Myslím si, že psychické zdravie ide ruka v ruke s tým fyzickým zdravím. Ja som presvedčená o tom, že práve kvôli mojej povahe a kvôli tomu, že všetko muselo byť vždy 100%, aspoň teda v mojej hlave, sa mi stalo to, čo sa mi stalo a že som si nejakým spôsobom sama uškodila. Takže určite to mentálne zdravie je na prvom mieste. Treba na to myslieť, treba sa oň starať, koľko práve to pozitívne zmýšľanie je základom úspechu aj pri onkologickej liečbe, tak ako aj pri všetkom ostatnom.